Je utorok 16. jún, začínajú správy v slovenskom jazyku. Uznanie nezávislosti Kosova nebude témou stretnutia vo Washingtone 27. júna, oznámil prezident Aleksandar Vučić. Povedal, že Američania už avizovali témy rozhovorov, ktoré sa budú týkať ekonomiky, čo bolo hlavnou témou aj doteraz. Vyslanec amerického prezidenta Richard Grenell to potvrdil. Vo Washingtone sa majú stretnúť predstavitelia Belehradu a Prištiny a Vučić odmietol špekulácie, podľa ktorých tam Srbsko podpíše nezávislosť Kosova. Vučić povedal, že Srbsko čaká ťažké obdobie a že po voľbách do Srbska pricestuje vyslanec Európskej únie pre dialog Miroslav Lajčák. Prezident Aleksandar Vučić a ruský prezident Vladimír Putin sa včera telefonicky rozprávali o najdôležitejších otázkach dvoch krajín. Putin zaželal Vučićovi veľa úspechov v blížiacich sa voľbách a vyjadril presvedčenie, že vyhrá práve tá strana, ktorú vedie Vučić, vyhlásila služba prezidenta pre spoluprácu s médiami. Dvaja prezidenti najviac času venovali otázke Kosova a Metochie, najmä o tom, čo sa deje na medzinárodnej scéne v súvislosti s touto otázkou. Pokrajinská vláda vyčlenila 101 milión dinárov na realizáciu 372 projektov, ktoré do konca roka budú realizované na území Vojvodiny. Týka sa to projektov z oblasti kultúrneho dedičstva, literárnej, scénickej a hudobnej tvorby, filmové a vizuálne projekty a tiež tie, ktoré zahŕňajú kultúru a umenie národnostných menšín. Podporu na realizáciu projektu dostal aj Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove pri príležitosti zaznamenávania 250. jubilea príchodu prvých Slovákov do Starej Pazovy, ďalej Staropazovské stredisko kultúry, ktoré plánuje realizovať slávnostnú akadémiu pri príležitosti 60. výročia od vzniku, a tiež Staropazovské Art Centrum Chlieb a hry za projekt Divadielko. Okrem toho pokrajinská vláda vyčlenila aj prostriedky na nové knihy pre Staropazovskú knižnicu Dositea Obradoviča. Do konca augusta je otvorená výzva pre všetkých nezamestnaných, ktorí sú evidovaní v Národnej službe zamestnávania a ktorí majú v pláne začať podnikať na území obce Stará Pazova. Subvencie sa udeľujú jednorázovo vo výške 250 000 dinárov, respektíve 270 000, ak sa jedná o osoby s invaliditou. Nezamestnaní, ktorí sa budú uchádzať o tieto prostriedky, sú povinní realizovať svoj pracovný plán 12 mesiacov od dňa začiatku biznisu. Pobočka Národnej služby zamestnávania a obec Stará Pazova vyčlenili na tieto účely celkovo 2 milióny dinárov. Detailné informácie môžu občania nájsť na oficiálnej stránke obce v záložke Verejné výzvy a konkurzy. V posledných dňoch sa v Novej Pazove detailne pripravovali plány na vyasfaltovanie tržnice a s prácami sa začalo dnes. Ide o plochu okolo 2000 štvorcových metrov a hneď po dokončení museli pracovníci podniku Čistoťa vrátiť predajné stánky na miesto s ohľadom na to, že v Novej Pazove je veľký trh každú stredu, teda zajtra, a očakáva sa, že predaj na tržnici sa bude odvíjať bez prerušenia. Práce, ktorých celková hodnota je okolo 3 milióny dinárov, realizuje firma Tremput a financuje to obec Stará Pazova. Záverečnú fázu prác si prišiel obzrieť aj predseda obce Stará Pazova Ďorde Radinovič. Po trojmesačnej pauze sa včera večer stretli členovia Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka, aby sa dohodli o pláne a programe na ďalšie obdobie. Vzhľadom na to, že kvôli koronavírusu boli zrušené všetky podujatia a festivaly, ako aj zájazd na Slovensko a do septembra sa nebudú konať ani žiadne nácviky a skúšky, preto letné obdobie využijú na zveľaďovanie interiéru Slovenského národného domu, k čomu finančne prispieje aj obec Stará Pazova. Predseda obce Ďorde Radinovič sa pochvalne vyjadril na adresu spolku, lebo doteraz usilovne pripravovali veľký počet podujatí a prisľúbil im podporu aj v ďalšom období. Predsedníčka SKUSu Libuška Lakatošová oznámila, že centrálne oslavy 250. výročia príchodu prvých Slovákov do Starej Pazovy sa budú organizovať v októbri, no už budúci štvrtok 25. júna sa bude o 10. hodine konať slávnostná služba Božia v Slovenskom evanjelickom kostole, ktorou sa pripomína na 2,5 storočia od založenia tejto cirkvi v Starej Pazove. Behom leta, znamená júl a august,
v Slovenskom kultúrno-umeleckom spolku, čiže v Slovenskom dome, neplánujeme žiadne aktivity, keď hovorím o kultúrnych aktivitách, ale plánujeme aktivity a to je renovovanie miestností Slovenského domu. Znamená kalenie všetkých miestností v prízemí a tiež riešenie aj podlahy a vodovodu. Myslíme si, že tieto práce ukončíme do septembra a v septembri už v plnom prúde. Pravda, že ak epidemiologická situácia to dovolí, začíname s všetkými aktivitami. Je to aj folklór, aj divadlo, aj spevácke skupiny. Združenia žien bude mať svoje bežné aktivity. A pravda, že potrebné, aby sme sa chystali aj na veľmi významný jubileum, a to je 250 rokov príchodu Slovákov do Starej Pazovy, ktorý plánujeme zaznamenať druhý víkend v októbri. Dnes je posledný deň školského roka 2019-2020 a od zajtra začínajú žiakom základných a stredných škôl letné prázdniny. Tento školský rok bol iný než predošlé. Kvôli koronavírusu ostali triedy zatvorené od 16. marca 2020 a vyučovanie sa od tohto dátumu až do 29. mája konalo prostredníctvom televízneho vysielania a ďalej v júni pokračovalo prostredníctvom komunikácie učiteľov so žiakmi cez rôzne sociálne siete. Aj keď žiaci od 1. do 7. ročníka si môžu od zajtra už dlhšie pospať a nemusia viac robiť domáce úlohy, u osmakov čakajú tri ťažké dni, a to záverečná malá matura, ktorá sa bude realizovať od 17. do 19. júna. Pred pár dňami sa v galérii Mira Brdka v Starej Pazove konala vernisáž ďalšej výstavy, ktorú otvorila Milica Vukovičová, predsednička odboru grafiky a dizajnu. Na výstave sú zastúpení autori, členovia Združenia výtvarných umelcov a dizajnérov Srbska. Zaujímavosťou je, že návštevníci si zo všetkých diel môžu vybrať to najkrajšie a dať mu svoj hlas. Ten autor, ktorý získa najviac hlasov, na konci tejto putovnej výstavy bude odmenený. Táto výstava je cestujúca výstava, znamená, my sme druhý na tej ceste, je to 8 miest v Srbsku, znamená, začala cesta od Veľká Plána, Stará Pazova, Despotovac, Paraćin, Arilje, Ivanica, Kruševac, Jagodina, a aj končí Singidunom, znamená, v Belehrade je konečná stanica. Čo sa týka týchto prác, je to malý format Ulupuc, znamená, to sa vytvarní aj užitkové umenie, aj dizajn Srbska. Tu máme v tejto galerii teraz 42 práci. Je to malý format, oni si určili format, aby sa, znamená, aby bolo 25x25 cm. Výstava je otvorená do 3. júla a otváracie hodiny galérie sú počas pracovných dní od 10. do 14. a potom od 16. do 20. hodiny. Streda bude podľa meteorológov oblačná, bez slnečných lúčov, počas dňa s možným slabým dažďom a podľa ich predpovede sa neskoro večer riadne rozprší. Teploty v rozpätí od 15 do 22 stupňov, a čo sa týka vetra, ten po celý deň bude mierne fúkať, prevažne zo západu. Nakoniec gratulácie k meninám. Dnes a zajtra sú v kalendári mužské zriedkavé mená. Dnes oslavuje Božetech a zajtra Vladivoj. Všetko najlepšie. Oslávenci dali bodku za spravodajstvom. Ďakujeme za vašu pozornosť a majte sa pekne.